Presne pred 4 rokmi sme s Lukášom Račkom sedeli na tomto istom mieste a vo videu sme varovali, že mesto Martin sa dostáva do situácie, kedy dôjde k výpadku miliónom a miliónom eur a nebude vedieť pokrývať základné funkcie mesta. A to sme ešte nevedeli, že tá situácia bude podstatne horšia. Mesto Martin v najbližšom období 4 až 6 rokov hrozí najväčší výpadok príjmov v histórii mesta. Jedná sa o 3 až 5 miliónov eur, ktoré každoročne príde martinský rozpočet z podielových daní. Veľkosť mesta ovplyvňuje to, koľko dostane Martin peňazí od štátu. Najväčší problém celej tejto situácie je teraz to, že nie len, že sme sa do nej dostali napriek tomu, že sme varovali, že k tomu dojde, ale to, že keď už teraz sme v tej strašnej situácii, že súčasné vedenie mesta sa o tom ani len nechce rozprávať a riešiť tieto veci. Dnešná situácia je natoľko alarmujúca, že mesto nie je vystavené jedine šoku, ktorý sa týka poklesu obyvateľov mesta, o ktorom sme sa bavili pred 4 rokmi, ale zároveň vplyvom nepriaznivej situácie, či už ekonomickej na Slovensku alebo vo svete. Sú tu ďalšie veľké a silné makroekonomické faktory, ktoré budú ďalej ovplyvňovať výber daní a budú zhoršovať prognozu celkového príjmu do rozpočtu mesta. A keďže sme v situácii, kedy v najbližšom roku, možno 2, sa dozvieme správu, že mesto Martin sa naozaj prepadlo pod hranicu 50 000 obyvateľov, ktorá vzhľadom na prerozdeľovanie podielových daní v samosprávach je kľúčová, hrozí veľké riziko toho, že mesto nebude schopné zabezpečiť ani základné služby, ktoré dnes občanom poskytuje, a nie ešte dodatkové a dotované služby, ako je mestská MHD. Preto je absolútne kľúčové, aby sme naprieč politickým spektrom a nezávisle od toho, za koho a v akej situácii sme ako poslanci zastupiteľstva kandidovali, boli schopní aspoň otvoriť slušnú a vecnú diskusiu k téme financovania mestských spoločností a mestského rozpočtu ako takého, pretože hrozí nám naozaj veľká existenčná hrozba pre mesto. A táto hrozba sa týka všetkých voličov, všetkých poslancov, nezávisle od toho, aké názory a aké sympatie majú k sebe navzájom. Že vyzývame primátora mesta a jeho tzv. Koalíciu, aby neignoroval túto vážnu situáciu, aby neignoroval mestské zastupiteľstva, kde sa o tom chceme rozprávať, a ďalej nehazardoval naozaj s osudom tohto mesta a s osudom Martinčanov.